Čas neúprosne plynie, uteká ako horská riava. Tu preskakuje, tu sa vynie, jak stužka biela, tížko pláva. Už koľkokrát zaklopal, otváral okenice života, z ťa básnik, čo hľadá vodný rým, aby ten život oslávil. Čas plynie, letí jak motýl belasý, prekážku za prekážkou borí, kreslí ti vrásky na čelo a letí, letí do diaľaky. Žiť je krásna vec a skutočne sú krásne tie chvíle, keď príde človek za človekom, priateľ za priateľom so želaním všetkého dobrého. A tak sme sa stretli dnes i my v tejto obradnej sieni, aby sme vám zaželali všetko najlepšie k vašim jubileám. Už teda vítajte medzi nami a želám vám, aby ste s nami prežili krásne chvíle. Čo sa neboja pribúdajúcich rokov, nie sú zatrpnutí, ale užívajú si svoj voľný čas a radi sa aj zasmejú, porozprávajú a zažartujú. Myšlienkami a spomienkami sa môžete vrátiť o niekoľko rokov späť. Môžete sa vrátiť do detských liet, kde ako mnohí zvyknú hovorievať, všetko bolo inakšie. No, nesmieme zabúdať i na čaro terajšieho života. Na to, že nerozhoduje len vek, ale hlavne duševná pohoda. Najlepšie.
diel je medzi nás. Aj pri hudbe, deťoch, vám roky plynú, aj pri speve vám zberie vás. Keď tóny sa vám v duši vynú, keď počúvate čistý hlas. Nie iba matka, otec, bratia, sestry sú vaša rodina. Je ňom sused, ľudia z iných miest a národov. Preto každému stôl bohato prestrite. S nimi si pieseň zaspievajte. Nikoho nevynechajte ani náhodou. Nikomu neublížte, neprajte zlé, neurazte. Majte srdcia čisté, ako jarná lúka, málovým dažďom z rosena. Rozdávajte všade lásku, kurve, kurde. Ona sa vráti ako ozvena, tak nech ubieha váš rok, mesiac, týždeň. Do ktorej zachytávame všetky významné udalosti v našom meste. Dnešná slávnosť medzi takéto udalosti určite patrí. Pre zachovanie pamiatky na dnešný deň vás prosím, aby ste sa prišli podpísať do pamätnej knihy a zároveň prijali gratulácie k vašim jubileám od pána primátora a pani viceprimátorky. Tak ešte raz. Že v tomto roku, alebo teraz v týchto chvíľach sa dožíva pán František Dávid 70 rokov. Preto by sme mu chceli k tomuto okrúhlemu jeho jubileu srdečne zablahoželať. Odovzdávam teraz slovo pánu primátorovi, pani viceprimátorke, aby mu zagratulovali. Ďakujem pekne. Aj ja by som vás chcel pozdraviť, pretože skutočne sme prišli za vami a ja vždy rád prídem, pretože ja patrím k generácii, ktorí majú vám za čo vždy poďakovať, čo ste v živote vykonali
Takže dovolte mi, aby som vám pri príležitosti mesiaca úcty k starším poďakoval, zaželal to zdravie aspoň tak, ako ho máte, aby vám čo najdlhšie vydržalo. Veľa, veľa pekných dní. A teraz teda pánovi Dávidovi, pretože dokonca aj viem, že sa poznal aj s mojim nebohým otcom, pán Dávid, tak ja vám chcem zaželať hlavne to zdravie, aby vám ešte slúžilo a ešte, aby ste tu veľa, veľa pekných dní strávili medzi nami. A nech sa páči takú pozornosť, to budete mať taký hrnček na kávičku alebo na čaj. Aj vám, Peter. Hlavne dobré zdravie. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Nech sa páči, pán. Aj vám. To zdravie nech vám vydrží. Nech sa páči. Nech ste tu medzi nami čo najdlhšie. Aj vám, Tetuška. Chyťte si takto do ručky. Aj vám. Aspoň takto. No. Pozvali k vám spevácky súbor Prameň, ktorý vám zaspieva niekoľko takých pekných pesničiek. A ak sa vám budú páčiť, kľudne si zaspievajte, zatlieskajte s nimi a môžete si aj zatancovať, kto vládze. Takže, dievčence z Prameňa, nech sa páči. Ak vám budeme vedieť, teda budú vedieť tieto dievčence z Prameňa zaspievať, chcete, aby vám nejakú pesničku zaspieval, vašu obľúbenú? Nemáte? Či vám nejakú veselú môžu zaspievať? Hoci akú veselú, tak dievčence nejakú veselú zaspievajte pánovi Dávidovi. Takže táto pesnička, ktorú teraz zaspievajú speváčky zo speváckeho súboru Prameň, bude venovaná pánovi Dávidovi k jeho narodení nám. Pani riaditeľka, magisterka Julka Hlavačková tu pracuje, ten kolektív vedie a toto zariadenie už 10 rokov, v tomto roku 10 rokov, takže ja si myslím, že by sme aj jej mali poďakovať a zaspievať jej nejakú peknú pesničku. Pani riaditeľka, my sa chceme aj tiež poďakovať, lebo pán primátor nás už ocenil cenou mesta Žarnovice, tak sme boli veľmi radi a to je jedno, vy všetky pekné pesničky spievate. Od začiatku k nám chodievate a ja vám veľmi pekne ďakujem, dievčence.
Odišlo mi moje šťastie a za širú zem. Ďakujem.